momentálne v tejto chvíli, aké je tvoje obľúbenejšie víno? Podľa aktuálnej nálady. No, nedá sa práve na to odpovedať vždy jednoznačne, preto ju nemám rád, lebo vždy to nesie so sebou aj dlhé vysvetľovanie a porovnávanie. Ale teda aktuálne, myslím, že v takejto peknej jeseni s pekným počasím sú to vždy také nejaké bublinky, ktoré vedia potešiť, a šumivé vína sú, myslím, že také naprieč celým spektrom všetkých vín, čo vedia potešiť, alebo teda minimálne mňa. Takže dostanem z teba nejaké konkrétne víno teraz, alebo nie? Môže byť nejaký sekt pekne zachladený, tak prečo si ho nedať? Aj popri práci. A môžeš popri práci? Tak viac menej je to súčasťou našej práce. Pri všetkej zodpovednosti, samozrejme aj za volantom trávim veľa času, takže nemôžem, ale teda to ochutnávanie, degustácia toho vína a pravidelný kontakt s tým vínom je dôležitý, lebo musíme vedieť, že ako sa vyvíja jednak od tých mladých podôb, keď po kvasení, po oberačke mladé víno vzniká, až po ten nejaký vývoj neskôrších vo fľaši.